hlavnej budove cirkevnej spojenej školy Marianum bol odhalený najnovší komárňanský reliéf politika a mučeníka grófa Jánoša Esterházyho a zasadený pamätný strom na pamiatku toho, že tento bývalý politik bratislavského parlamentu ako jediný 15. mája 1942 hlasoval proti deportácii Židov. Stojím pred vami s radostným srdcom. Dnes sme tu, aby sme oslávili ľudskosť, lásku, nezištnosť, vytrvalosť a odvahu. Výsadbu pamätného stromu iniciovalo Združenie strážcov hodnôt Vysočiny. Hovoria, že chcú, aby duchovný odkaz grófa Jánoša Esterházyho zapustil korene v čoraz väčšom počte komunít. Spomienka na grófa Esterházyho, ktorá spája minulosť s budúcnosťou a určite symbolizuje život, žije večne a nikdy nesmie byť odsunutá do minulosti. Som veľmi rád, že Komárno bude mať ďalší Esterházyho pamätník. A toto mesto si ho zaslúži, pretože vždy bolo duchovným centrom Maďarstva a Jánoš Esterházy toto mesto veľmi miloval. Jánoš Esterházy, bývalý politik v bratislavskom parlamente, teda 15. mája 1942 ako jediný odmietol židovské zákony a navyše jeho rola pri vzniku dnešnej cirkevnej spojenej školy Marianum je nesporná. Jánoš Esterházy, hlboký kresťan, oddaný svojej vlasti a svojej komunite, zomrel smrťou martírov.